poďme si to najprv vyložiť v texte. V ňom vidíme niečo zaujímavé o tom, čo prešlo nebom a zemou, ale prvé slovo je na počiatku. Na počiatku, ako vidíme, pamätajme, že sú tri princípy. Je tu počiatok stvoriteľa, počiatok stvorenia nebies a počiatok stvorenia zeme. Zeme, dobre. Je dôležité to pochopiť, lebo tu z toho, čo je konanie stvoriteľa, tento princíp je v knihe Jána, dobre? Jána a tento druhý je v knihe Enocha a tento ďalší je v knihe